Tak aktuálne mám teraz nový singel, ktorý sa volá Jablčko a je to v podstate taká tanečná vec, ktorá má ľudí zabaviť, pobaviť, odľahčiť a je to taký úvodný singel k môjmu novému albumu, ktorý by sme chceli, aby vyšiel v júni a už pripravujeme ďalšie skladby, čiže toto je taký štart. Máme k tomuto jablčku už aj videoklip, ktorý je celý zaujímavý, pretože všetko okolo mňa sa vlastne je urobené vlastne graficky. Celá príroda a všetko, v čom som, takže je to veľmi pekné a myslím, že aj skladba, takže. Ja som veľmi šťastná, že tak ako aj na Slovensku, tak vlastne sa to stal hit aj v Čechách a môžem povedať, že vlastne na základe aj tých mojich fanúšikov a rádií, ktoré ma hrajú, mám čoraz viac a viac konceptov tu v Čechách, čiže veľmi sa z toho teším a ďakujem za to a sú to skladby, ktoré ma posunuli dopredu veľmi, aj to Horehronie, pretože ma s Horehroním spája veľmi veľa zážitkov, pretože som bola reprezentovať Slovensko na Eurovízii s tou skladbou. A proste Horehronie poznal od najmenšieho decka až po starších ľudí. Takže som veľmi rada, že to zasiahlo všetky vekové kategórie a pri oltári tak je to v podstate venovaná skladba všetkým ženám, ktoré boli v živote druhé a zažili nejaké sklamanie v láske a tá skladba hovorí o tom, že vlastne je tá nádej a treba veriť v to, že príde tá práva láska a už to bude super, takže to je ku skladbe pri oltári. Mám veľmi rada prírodu a také ticho, ktoré príroda dáva, pretože z toho všetkého, čo riešim aj ten showbiznis a človek má veľmi veľa myšlienok, veľa plánov a tak a keď chcem zrelaxovať po všetkom, tak idem do prírody a tam proste sa nadýcham už len čerstvého vzduchu a už to je lepšie. Ale tiež zrelaxujem pri super filme, pri dobrej knihe, je veľa vecí, pri ktorých viem zrelaxovať, ktoré ma bavia. Všetko sa dozvedia fanúšikovia na mojej facebookovej stránke. Mám dve oficiálne, mám Kristina Music a mám Kristina Horehronie facebookovú stránku a potom mám kristinamusic.sk a kristinafanklub.sk. Takže tak na tých facebookových stránkach sa ospravedlňujem, ale tam mám toľko profilov, že preto aj hovorím, ktoré sú moje, aby teda vedeli, že sú správne. Čiže Kristina Music a Kristina Horehronie.